Váš domov je vašou svätyňou, miestom pohodlia, wellness a bezpečia pre vašu rodinu. Dnes používame viac digitálnych a elektronických zariadení. Aj keď tieto zariadenia prinášajú pohodlie a potešenie, počas používania neustále vyžarujú elektromagnetickú energiu. Tieto elektromagnetické energie, ktoré sú našim očiam neviditeľné, ovplyvňujú prostredie okolo nás. Výsledkom je, že sme deň čo deň vystavení týmto typom energií. Predstavujeme mGuard, patentovanú technológiu od Enagic. Keď je mGuard zapnutý, harmonizuje cielené vyžarovanie elektromagnetického šumu v rozsahu 1 GHz, čím vytvára 8-metrovú obrannú zónu. mGuard harmonizuje prostredie okolo vás a robí ho bezpečným pre vás a vašich blízkych. Jednoducho ho umiestnite tam, kde je to potrebné, a zapojte ho do vyhradeného portu USB. Či už ste na cestách, v práci alebo v pohodlí domova, mGuard je navrhnutý tak, aby sa bezproblémovo integroval do akejkoľvek situácie. Teraz môžete využívať výhody technológie bez obáv z akýchkoľvek potenciálnych rizík. Chráňte zdravie a pohodu svojej rodiny. Kontaktujte svojho distribútora Enagic ešte dnes. mGuard, zmen svoje prostredie, zmen svoj život.